keď sa, už sa zadús, prosím vás, dajte, prekryjte ho vánkušom, niekto ne... Môžeme? Nie? Ja si myslím, že to pohrem. Predstav si to. Áno. Predstav si. Áno, Dobre. OK, dobre. Predstav si, že máš v ruke správu, že za 8 rokov sa množstvo nanoplastov v ľudskom mozgu zvýšilo o 50%. Potom si otvoríš apku, kúpiš si kávu v kelímku a povieš si, no aspoň som dnes recykloval slamku. Vítaj v roku 2026, kde vieme všetko a nerobíme nič. Máme štúdie z Nature Medicine, máme dáta z Európskeho parlamentu, máme grafy, ktoré ukazujú, že nanoplasty sú v placentách, v materskom mlieku, v mozgu detí skôr ako pred prvým nádychom. A čo robíme? Produkujeme 460 miliónov tón plastu ročne a recyklujeme fantastických 9%. To je ako keby si mal rakovinu a liečbu si odložil na keď bude na to viac času, alebo ako keby si videl, že tvoj dom horí a namiesto hasenia si zapol Netflix s dokumentom Ako hasiť požiar. Sme prvá generácia v histórii, ktorá presne vie, čo jej ubližuje. A zároveň jediná, ktorá to ignoruje s takou eleganciou. Paradox? Čím viac vieme, tým viac sa tvárime, že to nie je náš problém. A ja predsa recyklujem. Nuž, gratulujem. Na environmentálne hrdinstvo to však nestačí. Ale tu je dobrá správa. Práve preto, že vieme, čo sa deje, máme najväčšiu šancu to zmeniť.